Už niekoľko týždňov sa stretávame na obrazovkách našej televízie s komediálnym seriálom Deluxe. Vtipné momenty, ktoré sa odohrávajú v prostredí luxusného hotela, sa komplet nakrúcali v interiéri. My vás teraz zoberieme do zákulisia. Prepáčte, madam, kam idete? Ste tu ubytovaná? Mohla by som sa rozprávať s riaditeľkou hotela? Rišo Staňke sa kvôli svojej úlohe žiarlivého manžela prezliekol za ženu. V zásade však nosil nalepené fúziky. V maskerni som ho stretla práve v čase, keď mu ich maskerka odstraňovala. Mám rád, že nejaké lepenie si parochní alebo fúzov, pretože mal som s tým aj takú zvláštnu príhodu, že hrali sme nejakého Shakespeara, tam som mal nalepené takéto fúzy a presne čo Černé chcel, tak na predstavení, a ešte som bol úplne priamo pred divákmi, síce na veľkom javisku, ale úplne na proscéniu a som cítil, že už sa mi odliepa ten fúz. V maskerni vznikajú v rámci seriálu Deluxe rôzne výtvory. Teraz aktuálne vidíte, ako vzniká. Robia mi alergiu. A je to veľmi príjemné, inak musím povedať, že netrpím. Dominika Žiaranová nikdy nepracovala ako čašníčka, ani ako brigádnička. A keďže pracuje v luxusnom hoteli ako čašníčka, musela si niektoré grify doslova natrénovať. Je to podľa mňa nevyhnutné v rámci... Pozerala som si určité videá aj v rámci bontónu, v rámci správneho servírovania, takéto, že nemôže čašník prísť z ľavej strany, ale z pravej strany. A je to trošku v rámci mňa aj improvizácia. Majiteľa luxusného hotela odporného a hnusného Krakena hra inak veľmi milý Tuli Vojtek. Ten priznáva, že už dávno nenakrúcal seriál v takýchto profesionálnych podmienkach ako teraz. Dokonca čo som zažil takú obrodu v tom, že sa aj herecky skúša predtým, než sa to natočí. Skutočne je to tak. A pán režisér Ivan Holub na tom trvá a ja som nesmierne rád, lebo vraciam sa do svojich mladých liet, čo sa týka televíznej tvorby, že skutočne sa skúšalo, išlo sa po zmysle a nie, že nemáme čas, poďme ďalej. Erika Barkolová, Televízia JOJ.